Ako súvisí? Polícia! Čo je na stôl? Ak vy dvaja okamžite nevypadnete, skončíte na 48 hodín vo väzbe. V tom prípade chceme spoločnú celu a so sprchou. Absurdná smrť piatich seniorov. Asi tu niečo buchne. Podľa pozície toho auta išiel impuls na tamtú budovu. S Filipovým výskumom. Ténik u nás skončil. Tak ja tiež. Finále komediálnej krimisérie. Nemáte nárok pri sebe zošiť, ty profesora Koeniga. Einstein. V piatok o 20:40 na Wow.